Čaute ľudia, ahojte, volám sa Patrik Baďo, nebudem tu dvakrát dávať repy, volám sa Paťo Baďo a volám sa, že volám Pikachu, bracho, kto tu teraz spomenul Pikachu, predsa Patrikov, nebude tu repovať ako kokot 16 sekundové, určite to nebude, že by to nebolo také trošku smelného, nem to voľné rozprávanie, že jak sa máš do piče prejebanej, tak mi povie, dobre sa mám, ale fajčil som vejpihy včera, lebo som plakal od rajenia, jak pipipi. Povie mi jeden typek s názvom Patrik Baďo, že ho priateľka nechala jak káďo. Volala sa Adela Sarkizová tento príbeh spieva Patrik Baďo, nebudeš sa hádať s nikým ako že by 5-minútové video to také zebe, nebalo to nakoniec to 5-minútové video, síce bez pesničky, ale pohoda, nebudem tu kašľať, aj keď mi to treba kašľať, aj keď som chorý a bolí ma hrda, tak nebudem plakať, nie som mákať, nebudem plakať, lebo nesom jak pamač, čo si ublížili, spálili celú hlavu, remix repu bude, ne? Poviem ti da čo, keď sa to volá, pada ma toho, vlastne to bolo Maťo, lebo je to spolužiak bývalý Paťo, nikdy nezmizne bez chní Filipko, čiže hej, nebudem sa s tebou hádať, bracho, remixovaný rap jak Paťo, dobre, ale ideme späť k Adelke Sarkozyovej, takže poďme, Adelka moja fajnák, poď mi daj pusu, keď si frajerka, po kľude sa pozeraj na celé videá, nebudem tu repovať od rana do večera, i keby to bolo 5 minút, to by video, teba koko do toho veľký nebudem tu plakať od rana jak kokot síce som sa spídil, ale teraz teraz som sa zrychlil, ale bracho, nebudem tu plakať od rana jak kokot že za to, že repujem o ničom, nič je vlastne iba hovno, ničom. Takže poviem ti, čo znamená nič. Význam nič znamená, že hovno veľké v tom toalete je tako splachni, že by to bolo ako nič, ako páty. Že by to videlo, že tam nič nebolo. Viem, že je trošku úchylný Paťo, ale to nehovorím o sebe Paťo Gregor, Maťo Gregor, Paťo, volali sa brati, hej, Paťo, mali sme sa veľmi radi, hej. Prvom ročníku mi nebol spalicu do hlavy, ale pohoda, ja som to prežil, moja mama sa volá Inga, hej, Sarkozyová, hej, a dala ma tiež hovorila mi, že moja brat, ale ja ju nepoznám, takže ma piče úplne akurát. Nepoznám ju vôbec, teraz repy robím, bez pesničky, ale mám ryti Sice sa mi sledia celé ústa, braťo, ale to je pohodka, kaťo. Nebude tu asi 5 minútový rap, neviem, či tu bude dačo vôbec ako veľké, hej. Nebudem tu plakať od rana ako kokot, hej. Pri stole plakať a jesť ako kokot, hej. Nebudem tu od rana plakať, hej, že som spídar ako Aisho Speed, hej. Aisho Speed tu plakal včera, hej, že zjedol veľmi spolitanú, hej. Zjedol veľkú pálivú chips, hej. Potom zomrel kámu, hej. Nakoniec zomrel, každý píše, že zomrel na TikToku, takže držte piču, hej. Že každý streamuje možno nejaké hryska, aj sa na tom nebudem tu repovať. Však už 3 minúty repihujem, takže držte huby, kurviš staré.